Ahojte klešery, dneska mám nejaký plodný deň. Čiže chcel by som vám ukázať vlastne to, čo nám ešte doteraz nikto neukázal. A to je, že vlastne táto budova, naša nová a ten hrdina a celkovo táhle jedenáctka, že je teda dobytná, samozrejme asi viac menej to bude dobytné s táhlom 11. A potom už teda uvidíme, jak nejaké taktiky na táho desine určite budú pribúdať a budú teda chlapci ukazovať. Čiže si pozrieme teda tento útočik. Čo je teda základ toho Eagle Artillery, no toho orla, povedzme si to rovno, je to, že vlastne on sa nabíja každým jedným tým, ako vydáte tú jednotku, položíte tej góna, sa vlastne nabíja. Potrebuje nejaký určitý počet na to, aby teda začala obraňovať. A to je vlastne tá vec, ktorú, ako vidíte na tomto videu, krásne vychytali. Použili len zo pár jednotiek, ktoré samozrejme poničia nejakú tú časť tej dedinky na to, aby sa potom ďalšie tie jednotky dostali čo najrýchlejšie práve k tomu orlu a povedzme do stredu tej dedinky. Toto je vlastne útok, ktorý by mal byť zhruba tie dve hviezdy. Myslím si, že určite budú samozrejme pribúdať tie taktiky aj na trojky. Veľa záleží od toho, jak máte postaviť jednu dedinu. Záleží aj to, že či máte všetky tie obrané budovy na max alebo nie. Že vidíte, krásne teraz použili Lava Hound a ako náhle už vlastne Lava Hound je vonku, tak vidíte, že vlastne už nám to krásne to už to pekne strieľa. Čiže ako náhle sa to dostane do stredu, sem bližšie k tomu, tak už to potom nestrieľa, čiže strieľa to zase, vidíte, sem ďalej. No, práve preto si tu použil krásny freeze na to, aby to zastavil. Baloníky krásne do stredu a zase samozrejme ďalšia vec je nový hrdina, ktorý použil teda ten buff na to, aby tie jednotky boli, ako som povedal, nesmrteľné. No, už vidíte, už padol hrdina, jedna hviezda si myslím, že bude. Škoda tých dvoch, ale tak samozrejme bola to viac menej len ukážka, čiže ono by sa dalo určite dať krásne dve hviezdy. Samozrejme z inej strany a troška inak sa zahrať. Ale vidíte, že v podstate tá budova, ona sa síce tvárila, že je úplne nezničiteľná, ale proste vždycky sa dá všetko zničiť. Pardon. Ale čo teda hlavné je to, že vidíte, tu máte ten bonus po novom 82% a teda dostane nejaký bonus, ktorý je v tejto lige. Neviem. Ešte myslím si, že jeden útok tu bude. Ešte si teda mohli pozrieť. Ešte jeden. Dám si ešte jeden, samozrejme. Dobre, ešte tu máme druhý. Takže vidíte, zase použil zo pár goleov a vidíte, že už je nabitý. Čiže ustrieľa. A ale zas, ako som hovoril, na kľúčkovi to bolo teda oveľa horšie, teraz už je to teda stokrát lepšie. Krásne freeze na budovku, no a ide pekne. OVP útočík, všetko do stredu. Teraz by mohol prísť ešte, už nemá ďalší freeze. A už sú v podstate jednotky streje, takže už je otázka času, kedy to padne. No, takže vidíte, že v podstate dá sa to,
tie budovy a jednotky celkovo Supercell vždycky vyrábal tak, aby boli jak už pri tých útokoch alebo pri tých obranách povedzme vyrovnané. Väčšinou je to buď chyba len toho, ako máte postavenú tú dedinku, alebo potom jedna vec tam je, čo škoda 3%, no bola by ešte jedna. Dobre, čiže to je na dnes už dúfam všetko, zajtra si teda pozrieme, dúfam, že zajtra už teda bude ten update, zajtra si teda mohli pozrieť nejaké tie veci nové, možno viac popísať, uvidím, čo sa teda za tých nejakých prvých pár hodín, čo to bude, dozvieme viacej o tom, možno, teda zatiaľ to ešte nie je isté, lebo ešte nie som to chcel, to úplne 100% nepotvrdil nikde ten dátum. A akurát len na fore bolo to písané, takže uvidíme, necháme sa prekvapiť. Samozrejme, hudba tentokrát, samozrejme je to od Neutral Beatsa a tentokrát zase by som tak chcel dať nejaké to techno, alebo teda nejakú tú elektronickú hudbu, aby ste videli, že teda chlapec má rôzny štýl, čiže pokiaľ by ste teda niečo potrebovali, tak vám vie v podstate spraviť akýkoľvek štýl hudby. Odkaz na neho nájdete v popise, kľudne mu dajte subscribe či paleček na Facebooku a takisto môžete dať aj mne, budem mať rád. Samozrejme ma to náplňa takáto práca, keď vidím teda nejakú odozvu z vašej strany a dúfam teda, že svojimi videami vám teda niekam posúvam v tej hre. A teda ako ste videli, 11 je dobitná, síce len na jednu hviezdičku dvakrát, ale určite to pôjde aj lepšie. Takže ďakujem za sledovanosť a uvidíme sa teda možno zajtra, teda ak stihnem nejaké to video spraviť. Čaute. Make the ground shake.